Fontana. A to je práve príbeh o jednom páre, napriek stáročiami až nejakým vekom, to končí úplne niekde v budúcnosti a on je pod nejakým stromom. A vlastne som si predstavila, že čo ak, že proste, že ľudia, keď sa hovorí, že sú tie spriaznené duše a že niekedy sa stretnú len na okamih a potom zase sa stretnú o neviem koľko rokov neskôr a tak. A vlastne tí tea lovers, že by sa vždycky stretli pod vlastne stromom a pili tam spolu čaj na tú chvíľu. A vlastne vznikla o tom pesnička a slova napísal môj priateľ, to sme tak spolu, ja som to hovorila o tom. Tak aspoň zahrám, aspoň začiatok. I'm waiting for you in secret place. I don't know you in time and space, but it was you, lover of me, and it was me. Lives, you through the storms and times, we can see us just here under the tree. We the lovers know each other just for now, drinking the tea. Ešte inak, teraz som si uvedomila, že som si to, ja vždycky, keď spievam po anglicky, tak ja si musím dať hodinu s nejakým Angličanom, alebo tak, že vlastne ste počuli iba ten raw, vlastne, že vznikla melódia a je na to text a nejaké akordy a vlastne toto bude naša prvá elektronická vec inak v kapele.